Kto začne prvý? Michal sa tak potí, jak ja, tak Michal. Ty sa potím. To bol inak dobrý kompliment. Je to cítiť, Michal, je to cítiť. To sa ja nepotím, to pláče môj tuk. Bezdomovec, keď nájde notebook, vieš, čo robí ako prvé? Najprv prehľada kôš. Slovensko? Mm-mm. Česká republika? Česká. Show business? Mm-mm. Je to sport? Je to sport. Počúvajte, nie je to nejaký pán tréner? No. Nemáme také niečo? Máme, no. Samozrejme, že máme, ale tuto sedia štyria odborníci na šport. Keby ste nám dali druhé meno, my prvé uhádneme. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.